V mesiaci november, okrem pravidelnej zaujímavej činnosti, ktorú opäť dávam do pozornosti, ak by ešte niekto mal záujem vstúpiť do akéhokoľvek zaujímavého útvaru, je stále možnosť počas celého školského roka. No a okrem toho nás do konca mesiaca čakajú ešte 3 okresné súťaže. A to hneď prvá športová okresná súťaž 23. novembra, to je vo štvrtok. Na strednej odbornej škole sa odohrá okresné kolo vo futsale žiakov základných škôl. A posledný novembrový týždeň to bude v stredu 29. novembra sa uskutoční olympiáda v slovenskom jazyku a na to hneď na druhý deň 30. novembra nás čaká technická olympiáda. Všetky obidve okresné kola olympiád sú pre žiakov základných škôl a budú sa konať v Žarnovici. Chcete vidieť zákulisie politiky Vladimíra Mečiara? Tak to by ste mali rozhodne prísť v piatok 24. novembra o 19.00 do Kultúrneho domu Žarnovici, kde budeme premietať film Terezy Nôtovej o jeho pôsobení v slovenskej politike. O týždeň na to, ale v sobotu 2. decembra, budeme premietať pre mladšie ročníky, a to film Baby Shave o 18.00 hodine tiež v Kultúrnom dome Žarnovici. A už len pre informáciu, 1. decembra zavítame opäť na základné školy, kde budeme prezentovať našu činnosť a snažiť sa nabrať nových členov pre žiakov 8. a 9. ročníka oboch základných škôl. A ak náhodou nie si žiakom základnej školy, tak nám určite napíš, pretože u nás to nie je podmienka. Ani sme sa nenazdali a už máme za sebou prvý štvrť rok školského roku 2017-2018. No a preto 14. novembra sa uskutočnila prvá pedagogická rada, teda hodnotiaca pedagogická rada, ktorá hodnotila výchovno-vzdelávacie výsledky žiakov za prvý štvrť rok tohto školského roku. Keď by sme porovnali, aké výsledky žiaci dosiahli v tom prvom štvrť roku a porovnali sme to so záverečnými výsledkami alebo výsledkami minulého školského roku, tak môžeme skonštatovať, že vlastne žiaci dosiahli pomerne dobré výsledky. Zo 484 žiakov nám neprospieva len 32 žiakov, čo je, no, je to dosť vysoký počet žiakov, ale na celkový počet žiakov je to pomerne nízke percento. No, v prvom ročníku nám prospeli všetci žiaci, v druhom ročníku neprospel jeden žiak, v treťom ročníku jeden žiak, v štvrtom ročníku neprospel jeden žiak, v piatom ročníku dvaja žiaci. Najviac neprospievajúcich žiakov máme v šiestom a siedmom ročníku, v šiestom ročníku 7, v siedmom ročníku 8 žiakov, vo 8. ročníku 7 žiakov neprospelo. No a čo je zarážajúce, tak sú to žiaci 9. ročníka, čo vždy hovoríme, že tam, kde by žiaci mali zabrať, tak máme aj 5 žiakov v 9. ročníku, ktorí neprospievajú. Nevhodné správanie sme takisto hodnotili u žiakov, ale keďže vlastne je to hodnotiaca pedagogická rada, neklasifikuje sa, tak najvyššie výchovné opatrenie, ktoré je možné žiakovi udeliť, je pokarhanie riaditeľom školy. Takže 6 žiakov nám porušovalo školský poriadok a sú pokarhaní riaditeľkou školy. No a aktivity, ktorých sa zúčastnili naši žiaci, boli nasledovné. Zúčastnili sa športových súťaží v mesiaci novembri. Boli to aktivity zamerané alebo s témou Zober loptu, nie drogy. Uskutočnili sa súťaže vo vybijanej, kde naši žiaci obsadili druhé miesto. Potom chlapci sa zúčastnili florbalu v rámci tejto aktivity, kde skončili na prvom mieste. Ďalšie súťaže, ktoré prebehli, boli k badmintone, kde naše dievčatá skončili na 3. mieste a chlapci skončili na 1. mieste. 9. novembra sa uskutočnila aj vybijaná žiakov 4. ročníka, to bola zmiešané družstva žiakov 4. ročníka, kde naši žiaci skončili, mali trošku smolu a skončili na 2. mieste. No, okrem iného prebehli aj ďalšie aktivity. Naši žiaci sa zúčastnili súťaže, ktorá prebehla ich zručnosti v informatike. V útorok 7. novembra bola súťaž v kategórii drobci. To bola súťaž pre žiakov 2. a 3. ročníka, ktorých sa zúčastnilo. Teda druhákov sa zúčastnilo na tejto súťaži 26 a tretiakov sa zúčastnilo 21 žiakov.
Potom 8. novembra prebehla súťaž v informatike pre žiakov 4. a 5. ročníka. Názov tej súťaže alebo tej kategórie boli Bobríci. No a za 4. ročník súťažilo 37 žiakov a za 5. ročník súťažilo 42 žiakov. No akých aktivít sa ďalej naši žiaci zúčastnia? Budúci týždeň, teda vlastne 22. novembra, prebehne testovanie žiakov 5. ročníka. No a 21. novembra žiaci 9. ročníka sa zúčastnia burzy povolania v Žiari nad Hronom a je to názov tejto burzy je stredoškolák. Zúčastnia sa všetci žiaci 9. ročníka, pretože vlastne sa rozhodujú o svojom povolaní. No, aktivity prebehli aj u žiakov EŠKD. No a naši žiaci v rámci EŠKD sa zúčastnili alebo navštívili Samaritánku, kde vystúpili s krátkym programom a klientom Samaritánky odovzdali darčeky. Ďalej žiaci v EŠKD urobili výstavu, jesennú výstavku, výzdoba priestorov vestibule budovy prvého stupňa, no a kde vlastne deti umiestnili plody jesenné, no a takisto vystavili práce, ktoré z týchto jesenných plodov urobili. Potom ďalej aktivita ďalšia, ktorá prebehla v družine, bol to týždeň mykológie, kde prebehli rôzne aktivity v oblasti hubárčenia. Potom ďalšia aktivita bolo správame sa bezpečne, kde vlastne deti v EŠKD navštívil živý psík. No a táto návšteva živého psíka bola spojená s prednáškou a praktickou ukážkou, ako sa deti majú vhodne správať ku zvieratám. No a ďalej žiaci robili rôznych šarkanov a potom súťažili v programe Šarkaniády.